Hnutie modlitieb za kňazov pripravuje púť do Vajnor k Titusovi Zemanovi. O púti, ale aj o hnutí budeme dnes hovoriť so Samuelom Brečkom. Samuel, vítaj u nás v štúdiu. Ahoj. Tak, vítaj u nás v štúdiu. Ahoj. Tak povedz našim divákom v prvom rade, čo je to za hnutie modlitby za kňazov? Modlitby za kňazov je hnutie, ktoré má v srdci takú túžbu po svätých kňazoch. Túžbu pomáhať im, podopierať ich, byť im na blízku a proste vyprosovať svätých kňazov. Prečo je tak potrebné modliť sa, ale aj postiť za kňazov, lebo aj posty mávate za kňazov? Áno. No, myslím si, že všetci dobre chápu, že prečo, ale teda, aby sme si to tak nejako zopakovali, Pán Ježiš povedal v Kafarnaumskej synagóge, že v Jánovi sa to píše, že kto je moje telo, pije moju krv, má večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. A kto je tento chlieb, bude žiť na veky. Tak keď len tam je problém ten, že my si ten večný chlieb sami nesprítomníme a potrebujeme k tomu kňazov. No a keďže aj oni sú len ľudia, slabí, zraniteľní, toto vie aj zlý diabol, ktorý sa ponáhla pokúšať, lebo dobre vie, že keď padne kňaz, tak keď padne pastier, stádo sa rozprchne, tak je potrebné, aby v tom duchovnom boji, v ktorom sme spolu s nimi, aby sme si navzájom pomáhali, aby sme sa držali, podopierali. A ja to zvyknem prirovnať k tomu zápasu medzi Mojžišom a Amalekom, a keď teda Izraeliti víťazili, to bolo vtedy, keď Mojžiš mal vystreté ruky k Bohu, a zase prehrávali, keď mu od únavy padali, tak vtedy Húr s Áronom pristúpili a podopierali mu ich, no a vtedy víťazili. Tak aj my chceme byť tými podopierateľmi, tými spolubojovníkmi, ktorí sa za tých svojich kňazov v pravý čas postavia. Vo farnostiach slovenských je bežné, že ľudia sa modlia za kňazov, za nové kňazské povolania. V čom je to iné, že zapojiť sa do hnutia modlitieb za kňazov, alebo len takáto spontánna modlitba po väčšine po Svetom ruženci alebo pred Svetou omšou? Hej, je to bežné, že pred Svetou omšou sa ľudia modlia za kňazov. My chceme tomu dať taký širší rozmer. Chceli by sme vlastne touto našou iniciatívou zjednocovať ľudí na Slovensku a ukazovať, že je to potrebné, že sa na to nemá zabúdať, že je to dôležité. Niekedy aj sa to stáva takou rutinou pred tou Svetou omšou a my to tak pripomenieme. Dávame tak na známosť, že nie sú podstatné len tie modlitby za nás samých, za našich rodičov, detí, ale že tí kňazi, ktorí sú v prvej línii toho duchovného boja a teda nás vedú, tak je dobré, aby nezostávali sami v tej prvej línii, aby sme im kryli chrbát. Ako to je? Modlíte sa všeobecne za kňazov, alebo členovia hnutia majú adoptovaných v úvodzovkách nejakých kňazov konkrétnych, za ktorých sa modlia? My sme hnutie, ktoré nie je ani štrukturované, v podstate snažíme sa len šíriť túto potrebu, túto myšlienku, ale máme pri farnostiach svoje malé spoločenstvá, tak ako sú napríklad hnutie modlitby Matiek, tak máme aj my takéto hnutie, že či už dvaja, traja v jeho mene sa zídu a modlia sa za toho svojho pána farára vo farnosti, alebo aj iných kňazov samozrejme. Takže je to aj takto, že sú pri farnostiach naše malé spoločenstva, ale potom je to aj tak, že mailom rozposielam úmysly za konkrétnych kňazov a za konkrétne problémy, samozrejme vo všetkej diskrétnosti, aby sa niektoré veci
nezneužívali alebo nedomýšľali zbytočne. Takže je to v diskrétnosti, bez toho, že by sa uvádzalo priezvisko kňaza, ktorého sa to týka, ani tí členovia toho modlitbového spoločenstva cez e-mail v tejto skupine nevedia o sebe, aby sa navzájom nespamovali. Čiže je to takto. Čiže to sú také konkrétne za konkrétnych kňazov, ale potom samozrejme počas tých našich akcií, či už je to 40-dňová reťaz pôstu a modlitieb za kňazov, tak vtedy sa všetci modlia a je to naozaj, že na každom, aké modlitby si zvolí, či už sú to modlitby vlastné, alebo sú to tie, ktoré v cirkvi poznáme. Dôležitý je ten úmysel, že sa modlia, že si môžu zobrať aj konkrétneho kňaza, môžu sa modliť za nové povolania, za starých kňazov, chorých, za svätého otca biskupov. Čiže tých možností, tak ako to každý cíti, že ponechávame v tom takú voľnosť. Aj v tých spoločenstvách vo farnostiach, že to, ako často sa schádzajú, my to nikomu nenariadujeme, je to na každom, ako sa dohodne v tej svojej farnosti. A keby chceli naši diváci, aby vznikla v ich farnosti taká bunka hnutia, to znamená, že musia byť minimálne dvaja a napíšu vám, že sa zapájajú, pripájajú k hnutiu? Ako je dobré, keď vieme o sebe navzájom, je dobré, keď aj sa začlenia jeden z toho spoločenstva do toho do tej mailovej skupiny, cez ktorú aj posielam rôzne informácie o hnutí. Čiže je dobre, keď sme v kontakte, ale nie je to podmienka, že mne stačí, keď napíšu na našu adresu mailovú a ja môžem poslať takýto náš modlitebník, kde sú modlitby za rôzne skupiny kňazov a môžu sa ich modliť. My častokrát až následne zisťujeme, že po rokoch, že funguje niekde nejaké vo farnosti spoločenstvo, ktoré sa modlí za kňazov. Čiže nie je to podmienka, ale je to dobré, že keď o sebe vieme. Sú členmi hnutia aj samotní kňazi? Áno, máme dosť aj kňazov, ktorí sú v našom hnutí a je im to blízke. Sú rádi, že sa za nich modlíme. Posledný januárový víkend chystáte púť do Vajnor k Titusovi Zemanovi. Prečo poputujete do Vajnor? Tam je viacero dôvodov. Iniciovala to jedna pani z spoločenstva MZK Malacky. Oni mali teraz 5. výročie založenia tej ich malej skupiny, teda malej, ich je tam dosť veľa, ale myslím malej v tom zmysle, že je to jedno spoločenstvo v jednom meste. To je jeden dôvod, ale dôvod je aj ten, že vlastne Titus Zeman je jedným z patrónov nášho hnutia. A patronom je preto, lebo je patron duchovných povolaní a vlastne tá lokalita, kde je aj to MZK Malacky, ale aj to naše zakladajúce spoločenstvo v Šaštíne, to je región, kadiaľ utekal Titus Zeman do Turína cez hranice, cez rieku Moravu a prevádzal bohoslovcov, aby mohli doštudovať v Turíne na teologickej škole, čiže je úžasný orodovník pre nás a môžeme sa k nemu utiekať, aj sa k nemu utiekame na pomoc, najmä vo vernosti. Tak, jak on sa snažil, aby tí študenti, keď prijali do srdca to povolanie, aby to povolanie mohli nasledovať. U nás neboli tie podmienky. Čiže nie je to len pre bohoslovcov, ale všeobecne pre kňazov, aby zostali verní napriek častokrát aj zlým podmienkam. A čo je taká zaujímavosť, že vlastne my sme poznali z toho zakladajúceho spoločenstva vicepostulátora procesu blahorečenia Don Jožka Slivoňa, už niekoľko rokov, ešte keď teda bol v Šaštíne direktorom a vlastne relikviu sme
blahoslaveného Titusa sme dostali asi jedni z prvých, lebo keď bol 30. septembra 2017 blahorečený, my sme o 2 týždne mali púť, celoslovenskú púť hnutia modlitby za kňazov v Šaštíne a tam bol on hosťom, aj nám priniesol relikviu, takže tam tých spojitostí je viacej. A samozrejme je aj teraz storočnica Salesianov, takže... A ako bude vyzerať tá púť? Ak si dobre pamätám, v sobotu bude? Áno, 27. Svätú omšu bude mať? Don Jozef Luscoň a začína o 14. hodine. Mali by sme potom aj ísť na cintorín, kde boli ostatky do toho blahorečenia, kde bol pochovaný Don Titus, tak aj tam by sme mali sa presunúť. Takže pozývam srdečne všetkých. Sámko, ja sa k tvojmu pozvaniu pripájam, takže prídite v sobotu 27. januára po obede do Vajnor na púť modlitieb za kňazov a môžeme si len želať tak navzájom, že aby sme mali mnoho svätých kňazov. Sámko, ďakujem ti veľmi pekne. A ja ďakujem za pozvanie.